Ahojte, tak hlásime sa opäť s Michalom a.k.a. Bernym zo štúdia Greyman Coffee v Piešťanoch. Opäť by som chcel poďakovať Bernimu, že si našiel čas a že v podstate si môžeme s ním natočiť toto video. A takisto chcel poďakovať Greyman Coffee, že môžeme byť v tomto štúdiu a že tu môžeme nahrávať. Berny, ešte raz vítaj. Ahojte. Prvé video, ktoré sme s Bernym natočili, Berny sa už predstavil v tom videu, odkaz na to video necháme niekde tu a samozrejme bude potom aj v popise videa. Berny je z Legistelum a my sme robili v podstate kampaň, kde ste sa mohli pýtať v podstate Bernyho alebo akékoľvek otázky, ktoré vás zaujímajú na tému zákona Airsoft alebo Airsoftky a zákon. A teraz v rámci tohto videa si v podstate prejdeme všetky tieto otázky a budeme sa vám snažiť adekvátne a v podstate odpovedať na tieto otázky. Ja by som nechodil okolo horúcej kaše a môžeme zase rovno na to. Takže prvá otázka, ktorú sme od vás dostali. Otázka znie, ak hráč ešte nemá 18 rokov, môže sa dopraviť na akciu sám, napríklad cez MHD, aj s airsoftovou zbraňou v taške ruksaku bez doprovodu plnoletej osoby. Odpoveď je jednoduchá. Nemôže, nakoľko nemá 18 rokov a airsoftová zbraň je podľa zákona zbraňou kategórie D, kde je ju možné nadobudnúť až od 18 rokov. Takže týmto pádom nie. Takže odpoveď je naozaj jednoznačná v tomto prípade a vo videu predtým odporúčame naozaj opäť si ho pozrieť celé, ale čo sa týka nejakých pravidiel prepravy zbraní, tak v podstate vždy musí tú zbraň prepravovať tá plnoletá osoba a zbraň musí byť prepravovaná tak, aby nebola viditeľná, že to je zbraň, čiže v podstate v nejakom kufri alebo úplne neviditeľný v nejakom batohu, aby žiadna časť tejto zbrane netrčala. Ideme na druhú otázku od anonymného v podstate človeka, ktorý nám ju položil a otázka znie: zdravím, chcel by som sa opýtať, aké doklady si odo mňa môže organizátor airsoftových akcií, prípadne súťaží vyžiadať, či som mu povinný ich predložiť a čo všetko na nich môže kontrolovať. Napríklad, či môžem ukázať občiansky preukaz s tým, že si prekryjem rodné číslo, číslo občianskeho preukazu a podobne. Organizátor si je povinný, alebo teda mal by si byť povinný stotožniť daného človeka, ktorý ide vlastne do tej airsoftovej hry, či má 18 rokov a všetky náležitosti vlastne s tým spojené. A ako to vlastne v praxi prebieha, to už skôr bude otázka na teba. Tak väčšinou teda v podstate na airsoftových lokálnych hrách to vyzerá tak, že organizátor vyžaduje, aby ste sa zapísali do zoznamu hráčov, tam sa zapíšete a vždy aj v pravidlách akcie býva uvedené, že organizátor má právo si vyžiadať občiansky preukaz. Väčšinou to funguje na báze náhodnosti, náhodnej kontroly, nie je to vôbec bežná vec, že za každým si niekto bude pýtať ten občiansky preukaz, ale ako si povedal, organizátor na to má právo, keďže on organizuje tú akciu a on napríklad aj chce vedieť, alebo teda nie, že chce, on väčšinou musí vedieť, kto sa zúčastňuje tej danej akcie. A ako to je napríklad pri športových súťažiach, tak tam platí trošku iný zákon, a to je napríklad zákon o športe, ktorý sa vzťahuje na tieto športové súťaže. A napríklad majstrovstvá Slovenska v airsofte, ktoré sme organizovali, registrácia fungovala tak, že ste sa registrovali prostredníctvom údajov, ktoré ste dávali do Slovenskej airsoftovej federácie, a Slovenská airsoftová federácia napríklad vyžaduje pri registrácii športovca aj rodné číslo. A dôvod je ten, že to vyžaduje priamo ten zákon. Takže to je to zákonné opodstatnenie, že ako náhle vy sa chcete stať športovcom a chcete sa zúčastniť športovej súťaže, tak aby ste sa mohli zúčastniť športovej súťaže, musíte byť športovcom, a aby ste mohli byť športovcom, musíte byť zaregistrovaný športovec, takže podľa zákona musíte dať rodné číslo za účelom tejto registrácie. Takže nejako takto to funguje v praxi. A ako budú fungovať napríklad tohtoročné majstrovstvá Slovenska alebo ďalšie športové súťaže, tak s každou registráciou do Slovenskej airsoftovej federácie ste dostali IDčko, ktoré my nazývame že SAF ID, a všetky registrácie budú prebiehať pomocou neho, a toto je v podstate anonymizovaný ukazovateľ vás ako hráča, či žiadnych občianskych preukazov alebo rodných čísel sa nemusíte obávať, naozaj iba za účelom tej kontroly, že či ste to naozaj vy. To sa myslí tým pojmom stotožniť, ak to správne chápem. Prejdeme na tretiu otázku, ktorú nám položil XXX Speedsoft Hater XXX. A ďakujem za túto otázku. A otázka znie: autom parkujem pred bytovkou. Pred každou akciou nesiem repliky z vchodu cca 10-15 metrov do auta bez obalu. Môže mi za toto hroziť postih? Taktiež, keď mám repliky iba v kufri, prikryté batohom a vestou, a keď ma zastavia policajti na bežnú kontrolu, musím im povedať, že mám airsoftky v kufri sám od seba? Áno, hrozí za to postih. V podstate zo zákona ste povinní tú zbraň pripravovať skryte. To znamená, už doma si ju dám do nejakého prepravného kufra, batohu, do niečoho. A následne tak vlastne opúšťam ten priestor bytovky. A čo sa týka vlastne v aute, takisto tá zbraň by mala byť nejakým spôsobom zabezpečená, nemala by byť úplne len tak voľne pohodená, nie niekde na vrchu, ale z tohto uhla pohľadu. A
v nenabitom stave. A čo sa týka tej policajnej kontroly, či je policajt povinný... Keď ma zastavia policajti na bežnú kontrolu, musím im povedať, že mám airsoftky v kufri sám od seba? V podstate nie, pokiaľ si to policajt vás... Ak je to cestná kontrola napríklad za účelom nejakej dýchovej skúšky alebo za nejakým tak bežná cestná kontrola, tak tam ja nevidím nejakým spôsobom potrebu. Ak tam už je nejakým spôsobom podozrenie, že idete nejako taktikulu oblečený alebo podobné záležitosti, určite by som to ohlasil. Ten policajt totiž nemá odkiaľ vedieť, kto ste, čo ste, kam idete, za akým účelom a niečo prevážate. Takže tam určite by som do toho išiel s tým, teda, že mu to oznámim. Takže aby sme to zhrnuli aj pre ostatných, ktorí pozerajú toto video opäť, v predošlom videu sme spomínali presné pravidlá transportu airsoftovej zbrane na ihrisku, a to znamená, že doma ju zabalím a vybalím ju iba na ihrisku, a to isté cestou späť. Takže nespravím ani jeden jediný krok s replikou v ruke. Tam bola otázka, či mu hrozí nejaký trestnoprávny postih? Áno. Minimálne na úseku zbraniach a streliva, a s tým teda, že vieme tam ísť od možno nejakého spolunažívania, ak tam nejaká suseda niečo zbada z okna a nahlási vás na najbližšie obvodné oddelenie, tú ešpezetku si zapamätá alebo podobné záležitosti, takže určite je z tohto pohľadu skryté a hrozí tam aj trestnoprávny postih. Ďakujem za doplnenie. Ďalšia časť otázky smerovala na to, či môžem mať tie repliky v kufri. To bola odpoveď, že áno, môžem, ale treba ich mať tak, aby neboli viditeľné napríklad cez okno do auta, a takisto nenechám auto niekde na pumpe a idem na 5 hodín preč od auta na 4 km. Tie repliky by mali ísť tým pádom so mnou. A pri kontrole policajtom Bernie povedal, že až som nejako oblečený, tak toho policajta radšej upovedomím, ale pri bežnej cestnej kontrole nemusím to hovoriť, pokiaľ sa nebude vykonávať napríklad kontrola toho batoženového priestoru. Presúvame sa na ďalšiu otázku, a táto otázka je od Whiskyho, takže pozdravujeme Whiskyho. Či bude raz, ako v ostatných krajinách a Českej republike, možné dostať sem, teda na Slovensko, diely na airsoft bez zhábania colnicou, alebo aby mal človek známosti? V okolitých krajinách s airsoftkami nie je problém. Prečo práve tu na Slovensku je? Ono záleží na jednotlivých krajinách, a tak ako majú vlastne oni tú airsoftovú zbraň vo svojich zákonoch a veci s tým náležito pomenované, čo sa týka nejakých náhradných dielov a podobné záležitosti. Ja si myslím, že časom áno, ale v nejaký časový horizont určite neviem. Ten zákon sa priebežne aktualizuje, doplňa, ale je to moc... No, proste túto predikciu si netrúfam odhadnúť, kedy to bude. Čiže budeme dúfať v dobré časy, že raz to bude možné. A aj pre ostatných hráčov momentálne asi stále zatiaľ platí, že pokiaľ naozaj chcete bez problémov niečo si kúpiť, objednať, tak ideálne na slovenských shopoch. Po prípade tie známosti, ktoré Whisky spomínal, tak až poznáte niekoho, kto napríklad pracuje v tom shope a dokáže vám to objednať na ten shop, a ten shop vám to potom predá, tak to môže fungovať týmto spôsobom, pretože tie shopy majú iné povolenie na dovoz airsoftiek, na dovoz dielov. Čiže napríklad ten shop to dokáže objednať zo zahraničia, jemu to príde na obchod a ten obchod to potom následne predá vám. Čiže toto je taký, povedzme, workaround momentálne, ktorý by teoreticky mohol fungovať. Ďalšia otázka. Aký je maximálny povolený výkon airsoftovej zbrane v jouloch? Ale tak, aby airsoftka ostala vo svojej kategórii. Tohto by som sa nebál, čo mám ja nejakú vedomosť, tak airsoftky sú okolo 2 joulov. Čo sa týka výkonu, z pohľadu zákona 190/2003, paragraf 7, tak zbraň kategórie D, ak má nejaké mechanické napínanie, tak je to 150 N, ak sa bavíme o nejakom stlačenom vzduchu alebo plyne, tak sa bavíme o 17 jouloch, a ak sa bavíme o floberskej, čo sa vás netýka, tak to je 7,5 joule. Takže z tohto pohľadu si myslím, že je to bezproblémové pre airsoft. Takže aby som to doplnil, keďže airsoftky fungujú na báze plynu a stlačeného vzduchu, tak je to v podstate 17 joulov, čo naozaj sa dá povedať, že je prakticky nemožné dosiahnuť na airsoftkách, takže ako náhle máš airsoftku, tak sa nemusíš bať, že by si to nejakým spôsobom prekročil. Ďalšia otázka znie od anonymného užívateľa: ako je to s prevážaním airsoft zbraní do zahraničia, konkrétne Česko, Poľsko a Maďarsko? Určite treba mať nejakú písomnú náležitosť od organizátora,
a že idete do zahraničia na takúto akciu, treba sa riadiť zákonmi danej krajiny, ktoré je dobre si predtým overiť. Prípadne úplne najideálnejšie, keď sa spýtate priamo organizátora v danej krajine, keďže každá krajina má trošku inak ten zákon postavený, aké podmienky tam musíte spĺňať a akým spôsobom tam tú zbraň viete dopraviť, on vám to presne vlastne pomenuje, popíše. A samozrejme zbraň musí byť v skrytom stave, v nenabitom, ísť v nejakom civilnom oblečení a odporúčam mať nielen v nejakom elektronickej podobe alebo niekde v telefóne nejakú pozvánku, že tam je nejaká akcia, ale organizátor normálne vytlačený papier podpísaný, že idem sa zúčastniť takej akcie. Neviem, ak máš ty k tomu niečo, ako to funguje v praxi? Tak najlepšou asi radou naozaj bude, že napísať tomu konkrétnemu organizátorovi, ktorý bude vedieť, ako fungujú tie pravidlá v tej danej krajine, takže toľko k tomu. A naozaj dodržiavať tie veci, čo sa týka Slovenskej republiky, takže tie zbrane prevážať tak, ako majú byť prevážané a zistiť si to nejakým spôsobom, ako to funguje v tej danej krajine, napríklad cez toho organizátora a napríklad, čo pripravujeme my, aj v spolupráci ako v rámci členstva s Európskej airsoftovej federácii, tak vznikne zoznam, alebo teda web stránka, kde budú vylistované všetky pravidlá všetkých krajín Európskej únie a ich pravidlá na prevoz a dovoz zbraní do tej krajiny. Takže toto sa chystá a potrvá to určite nejaký rok, kým to bude, ale potom v zásade bude o dosť jednoduchšie si to vyhľadať a dohľadať. A samozrejme bude to musieť byť aj udržiavané, keďže tie zákony sa môžu zo dňa na deň zmeniť, takže to bude aj udržiavané. Keby to bolo nejako jednorazovo spravené, tak o rok by to mohlo byť absolútne neplatné, takže že máte nejakú informáciu, že ja som bol hrať pred 6 rokmi, môže ísť takto, radšej naozaj napíšte tomu organizátorovi. Vždy majú tam nejaké kontaktné číslo, nejaký kontaktný e-mail, že a čo musíte dodržať, aby ste na ten event mohli dojsť. A samozrejme ten tiket, alebo teda nejaké to pozvanie na tú airsoftovú akciu je určite vhodné mať so sebou. Prechádzame na ďalšiu otázku, opäť od anonymného človeka. Myslíte si, že airsoftové repliky budú musieť byť v budúcnosti označené napríklad ako v Amerike? Pretože čím ďalej, tým viac počujem, že niekto strieľa z airsoftových zbraní tam, kde nemá. To je prvá podotázka. A druhá podotázka. Niektoré púzdra na zbrane nezakryjú zbraň úplne. Je to veľký problém a môžu také púzdra nosiť na verejnosti. Začnem tou druhou. A proste dneska z môjho pohľadu sú púzdra, ktoré sú aj väčšie ako zbrane, alebo sú rôzne kufre prepravné. Áno, nie je to lacná záležitosť, ale tú zbraň treba mať vždy schovanú celú, takže nie iba jej časť. A čo sa týka vlastne tej prvej otázky, ťažko povedať, možno niečo také vznikne, ale nemusí to zamedziť, pretože ak chce človek robiť zle, tak spôsob si nájde. A či tam bude nejaký oranžová koncovka, to podľa mňa nebude hrať nejakú rolu, pretože kto bude chcieť robiť zle, tak si ju zasprejuje sprejom alebo niečo. Ale je to jeden z nejakých možno prvotných bezpečnostných prvkov, ktorý môže v nejakej situácii niečomu zabrániť. Skôr si myslím, že oveľa dôležitejšia je správna edukácia, správna komunita, aby sa tí ľudia navzájom potiahli, rozprávali sa, vzdelávali sa spoločne, takže to si myslím, že je oveľa dôležitejšie a to by mal byť vlastne ten kľúč k tomu, aby sa zamedzilo nejakému nesprávnemu používaniu na verejnosti a podobných vecí. Ďakujem. Takže k tomu transportu opäť by som vás chcel presmerovať na video, ktoré sme robili. Je tam rozobratá téma transportu úplne dopodrobná, dozviete sa všetko, ako tie zbrane prepravovať a ako ich neprepravovať. A hovorili sme tam presne tú informáciu, že tá zbraň musí byť zakrytá celá počas celej tej cesty, takže toľko k tomu. A k tým napríklad oranžovým koncovkám alebo rôznym typom rúčok, tak ako Bernie povedal, že veľmi otázne je to, že či to dokáže niečomu zabrániť alebo nie. Na druhej strane tiež v praxi vieme, že ako to funguje, že hráči si to zastriekávajú, zatlmičúvajú a tak ďalej, takže tá efektivita toho je naozaj nulová a ja si myslím, že veľakrát áno, je to, že nulová efektivita, sú prípady, kde to dokáže zabrániť, ale sú prípady, kde naozaj nie a ja si myslím, že aj všetci tí ostatní zákonodarcovia napríklad to vidia. Takže toľko k tomu. Ideme na ďalšiu otázku a to je opäť od anonyma. Krátka airsoftka v prípade nutnej sebaobrany na oklamanie útočníka, ako by to fungovalo. Takže možno by som doplnil ešte to, že sa asi rátame s tým, že bude tú airsoftku nosiť napríklad ten človek v skrytom nosení. Nefungovalo. Treba si dať v úvodzovkách tie okuliare dole. Rozprávali sme sa predtým dlhšie o tom, takže treba si pozrieť to video, kde sme to rozoberali aj s podmienkami v rámci nejakej krajnej núdze, nutnej obrany. Naozaj
tá airsoftka v podstate vám neposlúži k ničomu a taká tá mentálna barlička, že máte aspoň so sebou niečo, je to zbytočné ťažitko. Radšej kaser a ak sa dá, vždycky sa tomu konfliktu vyhnúť, utiecť, potlačiť to ego a výjsť z toho s nejakými minimálnymi následkami, ako použiť niečo. Jasné, takže ako Bernie povedal, celé je to rozobraté naozaj, povedal by som detailne vo videu, ktoré sme robili, takže opäť vám ho odporúčame si pozrieť. A odpoveď na túto otázku je, že nerobte to. Airsoftka je na hranie airsoftu na airsoftovom ihrisku v rámci športu a veľká bodka za tým celým. Ideme k ďalšej otázke, táto je od Rastia, ďakujeme za otázku. Skúsim mu prečítať, je trošku dlhšia. Podľa zákona o zbraniach a strelive je, parafrázujem, zakázané strieľať zo zbrania kategórie D na miestach, kde môže byť ohrozený život, zdravie osôb alebo spôsobená škoda na majetku. Ako je to teda s airsoftovými akciami a streľbou z airsoftky vôbec? Mám pocit, že to je prísnejšie ako pre ostré zbrane, pretože pri ostrých je jasne dané, kde sa strieľať môže. Pretože aj keď si sám strieľam z airsoftky na vlastnej záhrade, tak je v podstate ohrozené moje zdravie. Už keby sme to veľmi chceli hnať do extrémov, paragraf 55, odsek 11, vďaka. No, to si takto požičiam. Rasťo. Pri ostrých zbraniach je to jasne dané, takisto je to svojím spôsobom dané aj pri airsoftových zbraniach. Musia to byť miesta, ktoré sú zabezpečené pred vniknutím nejakej nepovolenej osoby, musia byť pevne ohraničené, čiže nejakým plotom alebo niečím proste vymedzené. Mali by tam byť vyzrozumené nejaké majetkoprávne vzťahy a podobné záležitosti. Keď si strieľam sa z airsoftky na vlastnej záhrade, je v podstate ohrozené moje zdravie. No, záleží ako strieľaš, za predpokladu použitia všetkých ochranných pomôcok a si zodpovedný za tú streľbu, takže tam by to malo byť bezpečné. Avšak strieľať na záhrade, osobne to nejako úplne extra nedoporučujem. Je asi inak, ak má záhradu niekde v Petržalke, nechce sa dotknúť Petržalčanov, a je niekde iné, keď budem volať na Orave bývať sám pod lesom. Ale v podstate pokiaľ dodržím všetky bezpečnostné pravidlá a je to jasne, z môjho uhla pohľadu je to jasne dané, pokiaľ ja mám nejakým spôsobom oficiálne ihrisko, ktoré je majetkoprávne vyzrozumené s tým, čo sa tam deje, pokiaľ ja mám to ihrisko nejakým spôsobom zabezpečené, je tam zabezpečené to, že mi tam nepríde nikto nepovolaný, je tam ohlásená tá akcia, tak z tohto pohľadu ja tam nevidím nejaký dôvod. Pokiaľ ja dodržím všetky vlastne ochranné pomôcky a bezpečnú manipuláciu, tak neviem, keby niečo, kľudne sa ma dopýtaj následne, ale ja si myslím, že asi takto. Neviem, máš k tomu ty niečo? Tak ja by som len dodal opäť, čo sme hovorili v predošlom videu, že používajme airsoftky naozaj iba na airsoftovom ihrisku, tam je to OK. A aj tí ľudia, ktorí tam prídu, tak sú to airsoftoví hráči, ktorí takisto tam chcú robiť to isté, čo vy, teda hrať airsoft. A tam by to malo byť teda OK, pokiaľ všetko samozrejme dodržíme. To, že si niekto nedá okuliare, alebo že si ich dá počas hry dolu z očí, samozrejme to ide mimo, lebo nedodržal nejaké základné bezpečnostné návyky, ale ako náhle som na airsofttovom ihrisku, je to OK. Ja by som k tomu povedal toľko. Ďalšia otázka, ktorú sme dostali, je, ako je správne reagovať v prípade medializovaného incidentu s airsoftovou zbraňou. Nedávno bol prípad na škole s airsoftovou pištoľou. Mala by sa airsoftová komunita alebo nejaká organizácia vyjadrovať, alebo to nejako ďalej riešiť? V podstate s chladnou hlavou a nerobiť žiadne unáhlené interview, rozhovory a články. Mali by sa k tomu vyjadrovať ľudia, ktorí majú o tej veci vedomosť. Dneska je doba, kedy sa všetci vyjadrujú na všetko a pritom nemajú vedomosť o podstate tej veci, ako to napríklad bolo, lebo však tie informácie, ak myslíme na rovnakú udalosť, tak išli až postupne nejakým spôsobom von. Takže za mňa určite nerobiť unáhlené kroky, aby sa vyjadrovali ľudia, ktorí k tomu majú reálne čo povedať, aby tie informácie, ktoré idú von, boli vlastne relevantné a aby vlastne aj tá
komunita ťahala za jeden povraz a nevyjadroval sa každý k nejakým spôsobom nejako k tomu. Pretože kto nemá vedomosť o tej danej veci a o skutočnostiach okolo toho, tak tým pádom v podstate ten názor môže byť strašne skreslený a môže ublížiť vlastne celej komunite. Takže určite za mňa je to napríklad priestor, kde sa môže vyjadriť federácia alebo vždycky nejaká vyššia štácia, ale vždycky až po odkomunikovaní si to aj napríklad s tým aktérmi alebo s okolím niekoho a musí mať tie vstupné informácie. Dneska sa robí zo všetkého veľmi rýchlo senzácia, lebo TikTok a Instagram a podobne všetko žije, ale naozaj zachovať si chladnú hlavu, zistiť si najprv informácie okolo a až následne sa vyjadrovať. Takže taký by bol môj postup. Ďakujem. Až opäť narážame na tú istú udalosť s človekom, ktorý v podstate sa pýtal túto otázku, tak tie vyjadrenia, ja si osobne myslím, a teraz naozaj asi zastávam aj názor federácie, tak je to, že ako aj Bernie povedal, že treba počkať, možno aj viac dní, 3-4 dní, nech sa vykľuje celý ten obraz tej situácii a za mňa je určite najhorší možný spôsob spraviť to, že keď je ten oheň najväčší, ešte tam pridať benzín a ešte ideálne teda sarkasticky povedané, s nejakými prehnanými naozaj vecami, že treba počkať a naozaj treba mať, že čo povedať k tomu celému. A v podstate, ako sa to aj vtedy stalo, tak človek, ktorý sa k tomu naozaj vyjadril na úrovni a za čo sa chceme poďakovať Legistelum, tak bol pán Miklánek, ktorý bol v televízii a vysvetlil to. A ja si myslím, že toto je spôsob, ako sa to má robiť. A čo sa týka postoja Slovenskej airsoftовej federácie k tomuto, tak ten sa v podstate nezmenil za celú jej existenciu a to je to, že od takýchto činov jednotlivcov sa my ako organizovaná airsoftová komunita rázne dištancujeme a nemáme absolútne potrebu nejakým spôsobom zviditeľňovať ten airsoft týmto ohľadom, lebo to nie je zviditeľňovanie, to je skôr to zlé svetlo, keby sa airsoft mal dávať na oči ľuďom takýmto spôsobom. Takže toľko z pohľadu Slovenskej airsoftovej federácie. Máme tu ďalšiu otázku a to je, ako je to s alkoholom na airsoftových akciách. Keď som napríklad na trojdňovej akcii, večer so zbraňou už nemanipulujem, ale mám zbraň so sebou, napríklad v stane alebo v aute. Ďakujem. Za mňa určite sa alkoholu vyhnúť, vzhľadom k tomu, že manipulujete alebo ste ráno nejaký zvyškový alkohol, čokoľvek, môže sa stať, môže dôjsť k nejakému úrazu, zlomíte si nohu, máte nejaké poistenie voči úrazu, nafúkate, automaticky vám poistenie neplatí. Manipulujete navyše so zbraňou kategórie D, kde to je vlastne striktne zakázané používanie alkoholu. Takisto, ak niekde rozmýšľam na nejakú takú akciu, ako by to mohlo vyzerať, dáte si tú zbraň do stanu alebo do auta, tú zbraň nemáte tým pádom pod kontrolou, lebo idete sa niekde zabávať do dediny alebo niekde proste vedľa, takže za mňa vyhnúť sa alkoholu a iným látkam. Ďakujem, takže v podstate odpoveď je, že alkohol je big no-no na airsoftových akciách celkovo a takisto aj ostatné látky, ktoré v podstate vieme, ako fungujú. To sú v podstate všetky otázky, ktoré sme dostali. A ja by som mal ešte osobne na teba otázku, že čo by si chcel ty odkázať airsoftiakom? Poďme sa sústrediť hlavne na nových airsoftových hráčov, že čo by si im chcel ty odkázať? Správajte sa zodpovedne a je dôležité, aby ste mali dobré vzory, to zase apelujem na tých starších, aby ste sa vlastne edukovali v tých veciach okolo airsoftu, okolo zákonu svojím spôsobom a okolo vlastne všetkého z toho s tým spojeným, lebo nie je to iba o samotnej vlastnení airsoftky. Veľmi dôležitá je vlastne tá manipulácia, to vystupovanie na verejnosti, ako k tomu pristupujete. Nemanipulujete s hračkou, manipulujete so zbraňou kategórie D, takže k tomu treba aj tak pristupovať. Ten svoj kredit alebo status si veľmi rýchlo dvihnete tým, akým spôsobom budete pôsobiť na tých ľudí okolo seba. Takže určite za mňa airsoft je veľmi dobrý šport, sám som hrával niekoľko rokov, veľa ľudí prešlo z airsoftu k ostrej streľbe, takže určite to má to zmysel aj ako nejakým spôsobom tréningová pomôcka alebo metóda, takže určite áno, len buďte zodpovední, učte sa, nasávajte správne informácie ako špongie a vzdelávajte sa.
Dobre, ďakujem veľmi pekne a chcel by som ti aj poďakovať, že si prišiel a že si našiel čas na nás a že si nám odpovedal na otázky, ktoré nás možno viacerých dlhšie trápili. Takže toto bol Bernis Legistelum a opäť by som chcel ešte poďakovať aj Greyman Coffee v Piešťanoch za poskytnutie tohto úžasného štúdia a že sme tu mohli byť. A vám samozrejme by som chcel poďakovať za všetky otázky, ktoré si nám dali a až by ste chceli čokoľvek sa dodatočne opýtať, neváhajte nás kontaktovať a my skúsime v rámci možnosti posunúť otázky aj Bernimu, až nebudeme vedieť odpovedať priamo. Takže toľko z dnešného videa. Ďakujem opäť všetkým a vidíme sa na budúce. Čaute.